Svetová zdravotnícka organizácia zvýšila stupeň ohrozenia prasacou chrípkou na 5. predposledný stupeň. To znamená, že choroba sa ušíri medzi ľuďmi v iných krajinách ako pôvodné miesto nákazy. Na Slovensku sa ale ani jeden z podozrivých prípadov nepotvrdil. Prasacia chrípka sa nezadržateľne šíri naprieč celým svetom. Počet krajín, ktoré potvrdili pacientov s pozitívnym testom na vírus, pribúda. Pandémia chrípky sa musí brať vážne, najmä pre jej schopnosť sa rýchlo šíriť do všetkých krajín. Každá krajina by preto mala prijať v tomto štádiu vlastný plán pre prípad pandémie. Mexický prezident vyzval, aby ľudia podľa možnosti počas predĺženého víkendu vôbec nechodili von. Zostaňte doma s rodinami, pretože to je najbezpečnejšie miesto, ako sa nákaze vyhnúť. Stále najvážnejšia situácia je v Mexiku, kde sa vírusom nakazilo asi 2500 ľudí. Počet ľudí, ktorí tam doposiaľ chorobe podľahli, je údajne 159, no laboratória potvrdili prepojenie medzi prasacou chrípkou a úmrtím len u 7 z nich. Modlíme sa za tvoju ochranu a pomoc, aby sme prekonali túto epidémiu, ktorá postihla náš národ. Na rozdiel od Mexika sú ľudia v Európe zatiaľ optimisti. Nie, neobávam sa. Keď dodržiavate osobnú hygienu, myslím si, že budete OK. Práve hygiena je najdôležitejšou súčasťou prevencie, o ktorej čoraz viac hovoria odborníci. Ľudia by si viackrát denne mali umývať ruky mydlom. K tomuto opatreniu možno dnes pribudne ďalšie. Francúzsko žiada, aby Európska únia prerušila letecké spojenie s Mexikom. Jana Žitňanská, televízia Markíza.